Dobré popoludne, milí priatelia. Už o pár sekúnd začne v štúrovom salóne diskusia, prečo sa na Slovensku žije lepšie, ktorú garantuje náš partner portál Marker. Ja už teraz odovzdám slovo moderátorovi Petrovi Števkovovi. Ešte chcem upozorniť, že bude to bilingválna diskusia, ale anglické časti nebudú tlmočené, tak prosím, ďakujem teda za pochopenie. Pán Števko, nech sa páči. Ďakujem za slovo. S témou demografie úzko súvisí samozrejme téma emigrácie. Pre Slovensko to nie je nová téma. Riešime to už 10 ročia, no so zvýšenou intenzitou o nej diskutujeme vždycky pred voľbami, po voľbách. Po novom sa už emigráciou vyhražajú aj politici, keď voľby nedopadnú podľa ich predstav. Tradične o nej hovoria rôzni komentátori, tzv. Influenceri. Počúvame, ako je na Slovensku horšie než v iných krajinách, prečo treba odísť. A zmyslom tejto diskusie nie je malovať o Slovensku nejaký ružový obraz, ale objektívne sa na to pozrieť aj z tej druhej strany, že v čom je na Slovensku život lepší než v iných krajinách a prečo sa na Slovensku teda oplatí zostať. A pozvanie do diskusie prijali vzácni hostia. Takže ja vítam bývalého britského europoslanca za konzervatívnu stranu, ktorý žije dlhodobo na Slovensku, pána Charlesa Tannocka. Welcome, Mr. Tannock. A takisto vítam Máriu Fuchsovú, publicistku, spolupracovníčku Markeru, Slovenku žijúcu v Berlíne. Vítaj, Mária. A do tretice ešte vítam kanadského podnikateľa, učiteľa angličtiny, tiež čiastočne novinára z Rádia Slovensko, Bena Paskova, ktorý niekoľko desaťročí už žije v Bratislave. Vítaj, Ben. Ja teda ešte počiarknem to, čo hovoril predrečník. Trošku netradične bude táto diskusia prebiehať aj bez tlmočenia, ale aj v slovenčine a aj v angličtine. Účastníci ma uistili, že pasívne ovládajú oba jazyky, ale niektorí preferujú odpovedať po anglicky, iní teda po slovensky. A na úvod by som začal tou anglickou otázkou. Mr. Tannock, so how does a former British MP, a European MP, ends up living in Slovakia? Dobrý deň. Život je dobre na Slovensku. And I will then speak in English. Easier for me, but I'm studying Slovak, but it's a very difficult language. That's probably one of the most difficult things about living in Slovakia for a foreigner, your language. But that said, why am I here? It's very simple. I'm what's called a love migrant. I'm a love migrant. I don't work here. I've never earned any money here. I'm retired here, but I happen to be happily married to a beautiful Slovak lady. And it was because of that I decided, after a very long career in politics and in medicine as a doctor, to retire to Slovakia, where life is quieter, easier, cheaper, lower taxes, beautiful countryside, nice people. And what is there not to like about living here for a man of my age, a pensioner, where pensions are taxed more lightly, where things like nice restaurants are everywhere to be found at half the price of London, where I lived, where you can go to beautiful concerts or the ballet or the opera and see world-class performances, again, far more affordable than in London, where I came from. Life is much safer, I believe. I've looked at the statistics, and it is certainly safer than London. You don't get terrorist attacks here, to my knowledge, not yet, thank God. And I have young children, and so I'm on a second marriage with young children. So safety is a big consideration for me for their upbringing. And there are also very good English language schools here for expat children. So as a foreigner living here, life is very pleasant, to be honest. You have beautiful countryside, lakes and mountains. Bratislava is close to two airports, its own airport and Vienna airport. So if I want to get away and travel internationally, I can get to Svekat in 40 minutes and go anywhere in the world. Overall, it's been a very satisfactory 4.5 years that I've been living here. As I said, the biggest challenge is learning Slovak. Učím sa
slovenčinu, ale je veľmi ťažké ako jazyk. Thank you. Thank you for that kind words. It's good to hear that. Yeah. Ben, same question. Well, ja som prišiel sem, lebo som prišiel učiť angličtinu, lebo keď som skončil univerzita ako pedagóg v Kanade, bol veľmi zlý systém tam, že sme sa báli, že budeme štrajkovať, sme sa báli, či budú práce pre učiteľov, či budeme učiť, čo sme študovali. A môj prax v škole bolo veľmi sklamaný pre mňa. Som mal pocit, že ani nič neučíme deti, ani základné veci, ako byť dobrí ľudia napríklad. A tak som mal šancu prísť do Prahy učiť angličtinu a Praha bol pre mňa dosť veľký. A mal som pocit, že všetci už hovorili po anglicky a sme platili viac na pivo, kvôli že čašník hovoril po anglicky. A som mal šancu prísť na Slovensko. A som nič nevedel o Slovensku a som musel sa učiť rodina, že Československo, Čekoslovákia bolo Ček aj Slovensko. A som na druhú časť. A som zostal tu kvôli... Bolo úplne príjemný krajina pre mňa. Robím vtipy, že Kanada a Slovakia majú veľa spoločné, lebo obidvoch máme veľmi dobrý hokej, máme veľmi dobré pivo a bývame v tie náš obrovský sused, alebo väčší sused. A som veľmi comfortable tu. A pán Tannock hovoril, že tu je bezpečnejšie. Tu môžeme vidieť celé krajina a poznať krajina. A mal som pocit, že som tu, kde veľa zmeny idú a veľa vecí sa zmenia. A môžem stretnúť s takými ľuďmi, ktorí robia zmeny, ktorí zlepšujú život veľa ľudia. A je to zaujímavé, v Kanade všetko už ako to bolo, bude to isté. A tu veľa vecí sa zmenia a som počas tej zmeny. A to je veľmi zaujímavé vidieť, ako krajina zlepšuje. Ďakujem. Mária, ty si v podobnej situácii ako pán Tannock, že si tiež migrant z lásky, ale v opačnej situácii, že si za Slovenka žijúca v zahraničí v Berlíne. Tak ty si ako na tom po 10 rokoch života tam? Áno, tak ja som tiež love migrants. My sme sa zobrali v roku 2015 a v tom roku, keď začala tá veľká migračná vlna do Nemecka. Ty si súčasť migračnej krízy. Ja som súčasť migračnej krízy, áno. V roku 2015 som odišla do Nemecka. Najprv sme boli v Mainzi a teraz žijeme už 8 rokov v Berlíne. Ja len potvrdzujem to, čo hovoria páni, že život na Slovensku je bezpečnejší, respektíve život v Berlíne je nebezpečnejší, je rýchlejší. Život v Nemecku je menej slobodný. Školstvo sa domnívam, že je na Slovensku lepšie. V Nemecku nie je možný homeschooling. Neviem, či ešte budeme zachádzať do ďalších detailov. Nech sa páči, popíš ten problém so školstvom. Problém so školstvom. Mali sme taký konflikt v škole. V družine čítali deťom z knižky, kde boli dve mužské figúry, dve zvieratá, ktoré za normálne okolnosti v prírode by to väčšie zviera zožralo to menšie zviera. Z tejto knižky čítali deťom, potom tam boli ešte také ďalšie odkazy na Končitu Wurst a množstvo ďalších symbolí surogátneho materstva. Tie dve zvieratá dostanú vajíčko a to ďalšie zviera, ktoré sa z toho vyliahlo, nevedelo, akú má identitu. A voči tomu sme sa ohradili. I'm not sure if that was understandable for you. So her children in Germany were required to read or listen to the story about the basically homosexual spider and how they got together and they loved each other. A my sme sa teda voči tomu ohradili a vo výsledku posledným tým argumentom je v Nemecku vždycky Schulpflicht, čiže povinnosť chodiť do školy. A to je vlastne, akýkoľvek problém budete mať v škole, tak vždycky ten posledné slovo má škola, pretože školská povinnosť a za ňu nejde ničej. Takže toto je tá zásadná vec, ktorá mi v Nemecku vadí. Je ich ešte množstvo ďalších, čo sa týka slobody. Pre nás je normálne, ideme na jeseň na huby. V Nemecku máte povolené 2 kilá hub zbierať. Je to banalita, ale to je taký príklad toho. Keď zbierame bazu, tiež je povolené iba nejaké množstvo, myslím, že hrst. Ja sa toho nedržím. Ale to je príklad toho, aké množstvo regulácií úplne zbytočných v Nemecku je. A mne pripadá život na Slovensku oveľa slobodnejší.
Now a question in English. When Slovakia was entering the European Union, meanwhile, there was a Brexit, of course, so UK is not in the European Union anymore. But when we were entering, there was expectation of convergence, of cultural convergence, economical convergence. Now, regarding all these cultural and immigration and other issues, Mr. Tannock, do you think that Slovakia is getting more similar or more different to Britain? I think it's probably more similar. I have been coming here for 30 years, although I've only lived here 4. I've been together with my wife for 30 years, so I've seen huge changes in this country. And I think that obviously everybody here watches the same kind of American movies and the same kind of infectivity of Western culture goes across the whole Western world. So I would argue, on balance, things are more similar. Obviously, the economy has grown enormously. People travel a lot more. They're exposed to different cultures, not just European, but all sorts of cultures all over the world. What I forgot to say, by the way, in my first intervention was that one of the nice things about an old man like me living here is your medical services are excellent and more readily available. I see very good doctors here whenever I have a health problem at a fraction of the price or what I would have to pay in London to see a private doctor. So that's one of the big pluses for people like me. But going back to your question, I think there has been some convergence, of course, and society is very split. Society is very split in my country. I think I mentioned this to you earlier, the Overton window, which is this sociological concept of what can be talked about and what can't be talked about, has moved dramatically in the United Kingdom. The big issue now is, uncontrolled mass migration, which occurred under Boris Johnson. 2 million people arrived in the country in the space of 3 years after Brexit. That wasn't what they anticipated or promised. And ironically, it's resulted in the Eurosceptic Nigel Farage being at the top of the polls. Even though he engineered Brexit, Brexit actually delivered much more migration from the rest of the world than I think the people who voted for Brexit anticipated. And now they're saying, oh, where are those lovely Slovak nurses or Polish plumbers or whatever? They disappear. They don't come anymore. And they're all lamenting that. So, yes, I think there has been convergence, but there's also big splits in our society about how far can multiculturalism go, to what extent can you tolerate intolerance, and all these sorts of questions, which are actually probably more widely debated in the UK and perhaps in America than they are here. Obviously, I try and follow the news. It's less talked about, but these big issues are right at the forefront of what you do about, you don't have this issue, but in the UK, we get 50,000 people arriving on small boats, mainly young men, mainly from Afghanistan, Iraq, and the Middle East. And how does one deal with that? They're not even coming in as legal migrants. They're coming in irregular channels. You don't have to deal with these issues. So I would say that Britain, my country, is very divided, very polarized. But Slovakia is still essentially a monoculture in terms of its attitudes. And this reminds me of an England that I knew when I was much younger that no longer really exists. You're much closer to a conservative England, in spite of the language differences of the 1960s and 70s when I was a young guy, than what's happening in London today, where it's the most mixed city, multicultural, international city in the world. Všetci ste spomenuli tému bezpečnosti, migrácie. Mária, ty to ako porovnávaš po tých 10 rokoch od Wirtschaftendas? Že zmenilo sa to nejako významne a dá sa to vysledovať, alebo je podobná situácia ako pred tými 10 rokmi? No ja poviem jeden taký údaj. Na berlínskych školách zasahuje polícia 5-krát denne. 5-krát denne dohromady v celom Berlíne. A to je údaj z roku 2023. V oktobri už ten
tento počet zásahov už bol prekročený, čiže v tomto roku už sa možno, že budeme blížiť k nejakému číslu 6-krát denne. A to sú 14 prípadov ťažkých ubližení na zdraví. Polovica z toho je na základných školách. Čiže na 7 prípadov ťažkých ubližení na zdraví za rok je v Berlíne. V školách, do ktorých je povinné chodiť. Nemôžeš V nechať. školách? Presne tak. To je taký jeden príklad za všetko. V angličtine alebo v nemčine máme už také pojmy, ktoré v slovenčine neexistujú ešte. Knife crime, mesokriminalität. To ako, ja neviem, nožová kriminalita. Ani to neviem poradne preložiť do slovenčiny. Hej. Alebo skupinové znásilnenia, gang rape. Skupinové znásilnenia. Hej. A na tom, to sú trestné činy, na ktorých sa výrazne podieľajú cudzinci, prisťahovalci. A musím sa spýtať, neuvažuješ, že by ste sa vrátili? Áno, uvažujem. Asi to nie je veľmi prekvapivé. Zamestnáva nás to každý deň táto otázka. A zatiaľ to stroskotalo na tom, že môj muž nevie dosť dobre po slovensky. Ale veľmi je to ťažký jazyk. Tannock hovoril. Ben, ty to ako vidíš po tých rokoch? Ty si tu dlhšie ako pán Tannock, koľko, 25 rokov? A ako sa zmenila tá situácia oproti tým zmenám, ktoré pozoruješ v Kanade, keď sa tam vracieš? Well, keď idem do Kanady, idem raz z roku s deťmi. Som strašný, keď sa vrátim na Slovensko, lebo ten Kanada, ktorý navštevím teraz, není Kanada, ktorý som poznal. Ak ste hovorili, že Kanada úplne zmenil. A som pozeral napríklad počet ľudí tam. A ja stále pamätám, že bolo okolo 30 milión ľudí a teraz sme nad 40, skoro 42. A to není nič prirodzené, že priniesol veľa nových ľudí. A keď som v Kanade, ja som myslel, že my sme boli veľmi slušní. My sme boli veľa oproti Američania. A teraz je to isté, nie sú slušnosti. Ľudia nie sú takí pekní na ulici medzi sebou. Šofrova by som vôbec nerobil. A tiež ten bezpečnosti, jak ste hovorili, že tu moje deti od veľmi malý vek idú sami na tréning, idú sami sa kamaráti vonku, zahrať v ihrisko. A v Kanade to, či není možno, lebo nič není okolo, ale není bezpečné nechať deti byť sama takto. Že cítim oveľa bezpečnejšie sem. A mám pocit, tiež, ak ste hovorili, že to pripomína v minulosti, roky dozadu nejaký Američan písal nejaký článok pre SME, ako Slovensko je 20 rokov dozadu. A ne v zlom, že nič nemáte, ale kvôli, že ešte máte tradície tu. A on použil, že môžete cestovať vlakom, keď ľudí idú vonku, obliekajú pekne, idú vonku na prechádzku, nedelné rodinný obed a také tradície, čo už v Kanade není. A keď hovoríme o Kanade, a keď som myslel, čo budem povedať dneska, ja som musel naozaj vygoogliť, čo to znamená byť Kanadian. Lebo ani som nemal nápad, čo to znamená, že som Kanadian. A tu na Slovensko ešte je to monokultúr, ešte máte ten hrdosť a máte niečo, toto znamená byť Slovák. A to vidím, že snažím učiť moje deti, cestujeme cez Slovensko, aby oni môžu vidieť celé Slovensko a nebudú takí Bratislavčania, ktorí nikdy neboli na Košice. A v Kanade to není možno, že by som oni zobrali do Vancouver, to je veľká cesta. A nepoznáme naše celé krajina. A kvôli niekoľko nových ľudí tam sa bojím v Kanade, nemajú čo spojiť ľudia. Lebo nemáme, kedysi, myslím, že každý mal niekoho v rodine, ktorý bojoval na druhá svetová vojna alebo prvá svetová vojna. A teraz v Kanade to není. Nemáme nič, čo nás spojí. A tu na Slovensko ešte ste hli byť Slovákov. Ešte to znamená byť Slovákov. Máte spoločné histórie. A to vidím ako niečo, čo má lepší budúcnosť okrem Kanady, lebo v Kanade nebudeme držať spolu. Who would expect that when you change population, you change culture, right? Nobody would expect it, but we were told that it will not happen. Ale to zmenilo, keď som čítal o Kanade, že my sme veľmi, ako sa povie, otvorení a ľudia môžu robiť, čo chcú. Ale to nie je otvorenosť, to je sebecnosť, že being selfish, že každý môže robiť hoci, čo chcú, jasné. To je super. A to znamená, že nepracujeme spolu. A sloboda není, že môžem robiť hoci čo myslím. Musíme ešte spolupracovať.
A v Kanade, že hoci kto môže robiť, hoci čo chcú a to prestane fungovať. Ja by som možno k tomu doplnil, že mám veľmi dobrého priateľa, ktorý je vlastne treťogeneračný slovenský imigrant z Vancouveru. Ešte jeho stará mama sa tam narodila. Vyrastal tam okolo slovenskej komunity, okolo slovenského katolického kostola. No a prišiel sem. Prišiel sem, lebo už povedal, že sa tam nedalo vydržať. Takže moja otázka je tak asi na všetkých. Questions for everybody. Vidíte aj okolo vášho okolia, možno z Kanady, z Británie, z Nemecka, že iní ľudia uvažujú o emigrácii z týchto krajín, možno niekam na Slovensko alebo do Strednej Európy. Do you see from your community around you, the people you know from Britain, Canada, and so on, that they are considering migration because of the security issues and so on? Well, at the moment in the United Kingdom, if you're wealthy, it's more about socialism and going to live in the UAE because the taxes are so high. One of the things I could say about Slovakia, for people who are of my kind of income level, the taxes are far more favorable. And they should start thinking of coming to live in Slovakia because this is one of the most generous and decent flat rate tax systems in Europe. And I think it would be a pull for wealthy people because they don't want to make their whole lives in the UAE. They just think they're going to go there for a couple of years and then the government's going to change in the United Kingdom and go back. Here is very, very pleasant and taxes are reasonable. But in answer to your question, is immigration causing people to leave? I think some members of the Jewish community have gone to live in Israel because they feel genuinely in danger, particularly when there were all those protests going on over the conflict in Gaza with sort of Hamas-type flags flying and all that. I have friends of mine who are thinking of leaving England for whatever reason. Is it due to migration? They never said that. I don't know what the real reason is, but clearly, in terms of safety, people feel safer in other countries now than they do in our big cities. They say crime is going down in London, but the level was very high. So I'm not sure how much I believe that statistic. But what is worrying about the UK is the unpredictable random crime. There was a man walking his dog the other day who was just suddenly knifed to death by a guy who'd come from one of these, an irregular migrant from Afghanistan. These sort of things, the perception makes you feel more frightened, even if the reality is it's not as dangerous as it seems. But certainly, I like the fact that Slovakia is socially cohesive. People feel proud of being Slovaks. And it's a peaceful country, and it doesn't have the kind of randomness of crime. I mean, I don't worry about walking around Bratislava in the evening, which I would certainly feel in some of the big cities of the rest of Europe. But I think immigration is a very big issue, not so much here, but certainly in all the countries like Germany, France, United Kingdom, Italy. Maloney was elected on that ticket. Numbers need to be very carefully controlled. People who come illegally need to be returned to their countries. Criminals need to be deported. And that's a message which even the current government in the United Kingdom, the Labour government, the Socialist government, is understanding now. There's a big issue in the United Kingdom. It's not an issue here, whether or not to stay in the European Convention of Human Rights, the Council of Europe, because even two former ministers of the Interior, Home Secretaries, have said that the United Kingdom judges have used that convention to protect people from being deported who are terrorists or criminals or whatever. And that wasn't the intention of the convention when it was drafted after the Second World War. It was to prevent a Nazi government arising again and persecuting minorities. So there is a big issue. My old party, I'm no longer in any party, but my old party, the Conservative Party, has said if it gets into government, that Britain will leave the European Convention of Human Rights, or it has to be reformed quite considerably so that it is no longer used
to protect people that the government wants to return to their countries. So these are the kind of debates that we are having in the United Kingdom at the moment because of the scale of the numbers that have arrived in the last 10 years. I mean, in the last 10 years, almost the entire population of Slovakia has arrived in the United Kingdom. That's how big the numbers are. Tak Nemecko je, to sa asi málo vie, ale Nemecko je druhou krajinou na svete s najvyšším počtom lekárov, ktorí odchádzajú do zahraničia po Indii a ešte pred Čínou. Ja poznám vo svojom okolí niekoľkých lekárov, ktorí odišli do Švajčiarska. A potom v škôlke sme mali jednu arabskú rodinu, žijúcu veľmi tradičným spôsobom. Matka sa starala o 3 deti doma, a otec pracoval ako lekár. Oni odišli do Dubaja, ale deti v Dubaji teraz chodia do nemeckej školy, takže chceli si zachovať to nemecké školstvo, ale odišli do Nemecka. Asi z finančného hľadiska sa im to viacej oplatilo, ale poznám niekoľkých lekárov, ktorí kvôli daniam a platu odišli do Švajčiarska. A v tom rebríčku národnosti, ktoré najviac odchádzajú z Nemecka naspäť, sú Poliaci. Prvýkrát teraz bolo viacej Poliakov, ktorí z Nemecka odišli, než do Nemecka prišli. A potom sú to Rumúni a Ukrajinci. Ale Ukrajinci to je pohyb na jednu stranu, na druhú stranu. Ale Rumúni a Bulhári ešte. Ben? Ohľadom ten bezpečnosť, ste hovorili o Židia. A ja prichádzam ze židovskej rodiny. A naposledy, keď som bol v Kanade, som hovoril s rodičmi a mi povedali, čo sa deje v Toronto, kvôli ten antisemitizmus a tie protesty a takto. To bolo vtip, ale to je menej vtip, že majú prísť sem, že, ak ste hovorili, ako dôchodcov, že ich peniaze by išiel oveľa ďaleko a je to oveľa bezpečnejšie tu. Aj pre Židia, že nemáme tie protesty, nemáme ten násilie proti Židia a cítim, normálne cítim bezpečnejšie, aj ako žiť cítim bezpečnejšie tu. A ohľadom migrácie, myslím, že to je veľmi zaujímavé, lebo tiež Kanada je to problém, lebo Trudeau chcel, myslím, že cieľ bolo 500 alebo 500 000 alebo milión každý rok. A všetci chcú ísť do Toronta. Ale Toronto je veľmi drahé. A taký nový Kanadian nemôže bývať presne v Toronto, ale ona okraj Toronto. A pracovať v Toronto, čo môže znamenať 1-2 hodiny cesta každý deň do práci. A začínať život tam, že to, aj keby ja som vrátil, by som mal problém. Keď prídeš z hudobnej krajiny, keď si migrant tam, to je veľmi ťažké začínať hodinu tam. A pracovať tam, aj život tam. To znamená, že potrebuješ peniaze a podporu z vlády. A toto, my budujeme civilná vojna, lebo tie noví Kanadiani budú dostať podporu z vlády, aj Kanadiani, ktorí nemajú dosť peniaze, ktorí bývajú v chudobe, nemajú dosť. A jasné, čo bude stať, že oni budú nanívaní na imigranty, že dostávajú peniaze. A to je také absurdnosti tam. A na Slovensku myslím, že to je trošku iný, lebo myslím, že Slovensko má veľmi zlý meno ohľadom migrácie, čo není pravda. Že není krajina proti migrácie. Aj v ten 2015 to bolo veľmi zlý medializovaný, lebo tiež Slovensko pripravili na východ, že možno bude vojna tam a bude prichádzať veľa Ukrajincov. To sa stalo pár rokov neskoro. Ale tu na Slovensku nemáte, ako veľa ľudí chcú sem prísť, ale veľa ľudí prídu a to zmení. Aj teraz potrebujeme migrantov, aby bolo dosť prácov a takto, a dosť pracovníkov. A to migrácia na Slovensku pomáha. A priniesie zaujímavšie ľudí, ne takí, čo bude budovať civilná vojna ako v Kanade. Ďakujem. A samozrejme na Slovensku by sme boli radi, keby legálni migranti ako vy prichádzajú aj z iných dôvodov, ako to, že sa tu masovo nevraždí a nie je tu terorizmus, a všade naokolo teda je. Mr. Tannock, you mentioned medical services in Slovakia. You said that they are better than in England. I mean, the general perception in Slovakia is that we have terrible healthcare. Now, how do you compare our healthcare to NHS, to British health? Well, I'm a retired prima doctor myself, so obviously I know the health service extremely well. The British health service is overwhelmed by the sheer numbers of people now. They have not increased the spending to match the rise in population. When I was a young guy, Britain was 52 million. It's now almost 70 million. Huge rises in population, and therefore
resources are extremely strained, and it's very difficult to see a family doctor quickly or see a specialist quickly. Unless you are rich, you have money, you go privately. For most people in the UK, private is impossible. It's just so expensive. In Slovakia, I have experienced both the government-provided services and the private sector. In both services, the doctors are excellent. They are very well trained. They almost all speak English now. Maybe some of the very much older ones, but all the young doctors speak very good English. So I don't have a problem in communicating if I see them as a patient. The private sector is very reasonable for what it is. They have excellent, beautiful private clinics where, you can see a private specialist for 60 euros, 80 euros maximum. In England, you're talking about 400, 500, 600 euros. So it's like 10 times more. It's that kind of order of magnitude. But even so, to give you an example, the other day I had an acute medical problem as a patient. I went to one emergency room, and they turned me away. But they were doing me a favor because they said, you have to wait 3 or 4 hours here. I suggest you go to the one near where you live in the Stadi Mesto. And I went to that one. There was no wait. I don't think many people know about it. I was seen by a doctor. I saw a radiologist. I had all the interventions. I was treated beautifully for free on the health service. Now, what I would say is that your hospitals need a lick of paint. They look very tired. The infrastructure looks very old, 1950s. But the medical care is still very good. So I prefer to have good medical care in tired buildings than the other way around, frankly. So I have no complaints, but obviously there is obviously a lack of capital spending in the state budget to uplift these old hospitals. But the doctors and the nurses are a little bit more, slightly different from the doctors. I won't say any more than that. But certainly the doctors are brilliant, and I have an excellent service. And I have a lot of medical problems, even though I'm a doctor myself, and I'm beautifully looked after in this country. And I could not afford to have the same in England or in London. Absolutely unaffordable. A quick note: I attended the Douglas Murray presentation in February. The Douglas Murray, the British Conservative commentator, and he said he talked about the euthanasia debate in Britain, and he quoted some Labour MP that said that she doesn't think that the NHS is capable of doing euthanasia, and he said that he was a bit surprised because he thought that killing people is the only thing that NHS does well. Yeah, well, I wouldn't go that far, but I would say that there is a big issue about voluntary euthanasia. They call it assisted suicide, assisted dying. The law is going through the House of Lords as we speak. I'm against euthanasia as a doctor, as a citizen. I think it will be wide open to abuse. It will be a way of the state saving money because people will be terminated. Like, I'm afraid in Canada, it's a very big issue. It's very common in Canada and New Zealand. It seems to be the English-speaking world where it's Anglosphere, where it's very popular. But I don't have enough faith in the state or even in some doctors and in some human beings not to want their elderly relatives who are wealthy or have houses or whatever to accelerate their departure. And so I don't think a doctor should be involved with killing human beings. That's my personal ethical view. Thank you. Ben, services in Slovakia, medical services or other kinds of services, how do they compare to Canada? Ja úplne súhlasím. Pre mňa je to, že keď som bol v nemocnici a pozerám okolo a ak ste hovorili, že tá budova vyzerá hrozne, mám pocit, že idem naspäť do čas, tie veci, ktoré sú tam, ale potom, keď stretávam sa ten lekár aj tie sestričky, že vidíš, že tu sú úplne odborníci a sú úplne super doktori, aj keď musí ísť každý deň do práci v takéto zlý nemocnice. Musia ľúbiť, čo robia. A mám veľmi dobrý pocit, že sú veľmi dobré. A myslím, že toto tiež ukazuje ten rozdiel medzi Kanada a tu, že v Kanade tiež máme to istý problém. Veľmi dlho musíš čakať, je to drahé, ale vyzerá to lepšie. Tie nemocnici vyzerajú lepšie, každý má telku,
majú nový malovaný, vyzerá lepšie, ale na základ ako veľa vecí tam. Vyzerá lepšie, ale pravda je, že to není. Aj keď, napríklad, že keď moje rodiče bývajú celkom v pohode, štvrť Toronto a veľmi krásny domy, obrovský domy, drahý domy, ale keď pozeráš dole na cesty, tie cesty rozpadajú. A že ten základ padá. A to je veľa vecí v Kanade. Vyzerá krásne, ale pravda je, že to není. A z lekárskej veci to sú to isté. Mária, ako to vidíš ty? A my sme trošku privilegovaní tým, že sme v Berlíne, takže predsa len tam je pomerne dobrá lekárska ponuka, keď to takto poviem. Ale niekde v Sasku alebo v Bavorsku, niekde pri hraniciach s Českom, tam je to problém s lekármi. Ako som povedala, že veľa lekárov odchádza preč. Veľmi veľa poľských lekárov pracuje v Nemecku. Zdravotné sestričky, to je celý svet. Filipíny, všetko. Keď som po prvom pôrode, keď som bola na izbe s jednou, ja neviem odkiaľ bola, lebo nehovorila nemecky, ale asi odniekaď z arabského sveta, tak tam prišlo, ja som to spočítala, 13 príbuzných na tú izbu. Takže to je, ale na tom samozrejme nie je na vine nemecké zdravotníctvo, ale každopádne nič jej nepovedal nikto. Takže takýto príklad. A v Nemecku je taký prístup, že hlavne žiadne antibiotika. Na jednej strane je to fajn, ale keď môj muž bol prechladený, tak nedostal žiadne antibiotika. Bolo to nejak pred Veľkou nocou, prišli sme na Slovensko a bolo mu proste horšie a horšie, tak išiel k slovenskému lekárovi, dostal antibiotika a bolo mu lepšie. A s veľkou láskou spomína na slovenského doktora. Ďakujem. Ja by som ešte na záver dal možno priestor otázkam z publika, ak sú nejaké. A áno, tak tam vidím vzadu. Áno, pán Krajniak. Pozdravujem, najmä Bena, s ktorým sa poznám. Mňa by zaujímalo, teda ospravedlňujem sa pani Fuchsovej, že sa opýtam dvoch pánov, že čo by považovali za takú nejakú našu národnú vlastnosť alebo naturelu, čo sa im páči, čo sa im nepáči, že či by vedeli nejako charakterizovať v porovnaní s Britániou alebo s Kanaďanmi alebo s Britmi, že čo aj pozitívne, aj negatívne. Napríklad nechcem ohovárať, ale teda hovorí sa o nás, že sme taký dosť ufrflaný národ, ale že ako to vidia oni, že čo sa im na nás páči, nepáči, či niečo také identifikovali. So the question is, what do you regard to be a national character quality that is specific for Slovaks and that we can be identified with? It is said that we do complain a lot. I do agree with that. I think that Slovakia and Slovaks have a lot to be very proud of. You have so many positives. If there's the only thing I miss is the sea, because I come from an island. I'm Irish and British. I lived in Portugal. I miss the sea. But other than that, you have beautiful mountains and lakes. And as a people, you are proud of your country. You know, you're a cohesive society. I'm a minority myself, being half Irish and Catholic. So in the UK, I'm from that a Christian Catholic minority, and for me, it's a pleasure to live in a majority Catholic country. I believe that Greco-Roman law and Judeo-Christian traditions are at the heart of Western European civilization, and Slovakia is an inherently European country in every respect. And it's a proud member of the European Union, Council of Europe. You don't have this debate yet about the European Court of Human Rights. And you have a lot to be very proud of. And I think that your independence as a small country has been a great success story. So many people were pessimistic. I was involved with the accession of Slovakia to the European Union. When I was a member of the European Parliament, I was on the Joint Parliamentary Committee, and all the predictions of a positive outcome have been proven true. And those who didn't believe that Slovakia would do well economically were wrong. Slovakia has joined the euro, and it's one of the countries where the euro has been successful. That nobody's really complaining about the euro. No, there's so many things positive about Slovakia.
I have really very little to complain about. The cold winters are a problem for me. Your weather. If I could improve one thing, it would be slightly more central heating. I think in all the homes. Global warming to opravuje to. Ale ja súhlasím. Another reason to fight against the atheists too. Ale ja súhlasím. Od kedy som prišiel sem, sa mi páči, ako ľudí sú hrdí o Slovensko. A chcem mi ukázať ich dedina, povedať o krajina. A v Kanade, že neviem, o čo som hrdý. Keby ste prišli ku mne do Kanady, neviem, čo by som vás ukázal, alebo keby som vás zobral, že áno, máme Rocky Mountains, ale to je 4 hodiny letet. Alebo máme New Brunswick, ale tiež ďalší. Na hokej, a toto je jedna vec, čo môžeme učiť vás. A snažíme sa. Viac a viac Kanadian prídu sem hrať hokej, so toto je pozitív migrácie. Ale že ľudia sú takí stásni o krajina a poznajú svoje krajina. Ja nepoznám Kanada a chodím na ockové víkendy sa kamarátmi. A keď cestujeme cez krajiny, oni poznajú, viete čo, o pár kilometrov je taký šaláš, alebo tu je taký krásny dedina. A je to možno poznať a byť hrdý o celú krajinu. A mám pocit, že slovenskí ľudia, robíme tip o tom, ale že slovenskí ľudia sú veľmi otvorení a sú veľmi príjemní a chcú hovoriť s tebou a chcú pomôcť, dokým to je ich práca. Že keď pracujú v reštaurácii, potom všetko sa zmení. A nie sú takí otvorení a nechcú slúžiť. Ale keď je to zadarmo, je to veľmi milé a sú veľmi otvorení. A to je jeden dôvod tiež, prečo som zostal tu, lebo som učil veľa o Slovensku. Keď som chcel niečo vedieť, ľudia mi hovorili aj z hociaký iný strany a iný pohľad. A to je veľmi zaujímavé pre mňa, že ste hrdí na krajinu a máte o čom byť hrdí. Aj keď môžete debatovať, či alebo tak, toto máte a to chýba v Kanade, aj ten national identity. A sa mi veľmi páči, že aj snažím. Tento víkend sme boli cieľní s skupinou otcovia, aby sme išli na múzeum Štefánik, lebo musím učiť svoje deti o tom, o slovenskej histórie. A napríklad ten múzeum bolo fantastické. A som bol veľmi prekvapený, ako toto zlepšovalo po tie roky. Aj deti to užívali a máte tu hrdiny. Naozaj viete poznať jeden kanadský hrdina teraz? Aj Wayne Gretzky teraz je maga, že je to ťažké. Thank you, Ben. A myslím, že máme ešte na jednu otázku priestor. Thank you very much. I'm Stefan Ratny from Bratislava. I will speak English. But it was very pleasant to listen to all of you. I was raised and educated in Germany. And for me, it was clear that I will come back to Slovakia. I'm happy to be here and to be an entrepreneur here. It's a nice country to live and to be economic active. But now my question to the lady and to the gentleman: could you spread this message to young Slovaks? Thank you very much. Mária, ty to myslím, že trošku môže popise práce, nie? Tak snažím sa na markery, predtým na štandarde. No snažím sa, neviem, čo viac by som k tomu povedala. V rozhovore s priateľmi, s príbuznými hovorím o svojej nemeckej skúsenosti. Aj si myslím, že moja generácia, aj Slovákov, kto má vek, že oni žili v ten čas, keď išli do Ameriky cez leto, aby zarobili peniaze a prišli naspäť. A priniesli veľa dobrých skúseností. A vidíme po tie 25 rokov, koľko noví podniky, noví biznisy, tie ľudí zarobili trošku cez leto, čo nebolo tak jednoduché na Slovensku a vrátili. A to pomáhal krajinu. A snažím tiež povedať tie mladí ľudia, že majú vrátiť. Že ak sme hovorili, že život je tu veľmi bezpečný, je lacný, je dobré. A možno ten školené, tak dobre, možno Brno má lepší univerzita, ale majú zobrať toto a budovať dobré krajina a nezabudnúť, že keď všetci dobrí ľudia odchádzajú, potom kto zostáva a ako bude budúcnosť? Every country needs its young people to feel they have a secure and prosperous future. One of the only good things about Brexit, and I'm a pro-European, is that after Brexit, many Eastern Europeans in particular, but all Europeans, stopped coming, started returning,
And if you look at the Polish example, they've built Poland into a formidable economy with a great future for its people. And many of the people who came back from countries like Britain, United Kingdom, with a lot of expertise, the English language, saved a bit of capital, and had invested. And I think the same goes for Slovakia, that you need to encourage your young people to come back with their talents, with their skills, with their entrepreneurial spirit. That's one thing I like about Slovakia. It does encourage private business here. So there's low taxes and plenty of encouragement for people who want to invest and create jobs for others. So yes, I mean, obviously I don't live in Germany and I'm not Slovak, but I think its youth is obviously its future capital. Thank you, and I think that's a great point to end the discussion with. Because we run out of time, takže ďakujem rečníkom, ďakujem pán Tannock, ďakujem Mária, ďakujem Ben a ďakujem aj vám všetkým, ktorí ste sa zúčastnili tejto diskusie a prajem vám ešte príjemný zvyšok samite. A ja takisto ďakujem aj moderátorovi Petrovi Števkovovi a mám ešte pár praktických informácií, pretože teraz bude nasledovať polhodinová prestávka v programe. Stretneme sa o 17. hodine na ďalšej diskusii. V štúrovom salóne to už bude posledná diskusia, bude to okrúhly stôl o vzdelávaní, takže polhodinová prestávka, nezabudnite sa občerstviť, takisto ak ste ešte nenavštívili náš stánok Inštitútu Ladislava Hanusa, tak navštívte aj ten, takisto predávajú aj naši partneri z European Konzervatívny svoj časopis, takže neváhajte sa zastaviť pri týchto aktivitách.